Čaute, ahojte, pondelok, takže dneska nás čaká plot. Parádna zima, Dušo už ide, ja idem za ním. No natočím vám to aj odtiaľto, zo šmíkača, takže čo je najväčšia výhoda robiť vo vlastnej dedine, že nemusíš prekladať niečo na auto a voziť to ďalej, takže ideme len na našu stavbu. Tak všetci do práce. Dobre. Nemám zapnutú plávačku, lebo musím aj kamerovať. Ako spomalíš, tak plávačka klesá dole. Dá sa to aj nastaviť, ale nemám čas, strácať čas, však áno. Takže no, doložíme ten koniec, spravíme. Zajtra zase prší, takže zajtra do bane, ale do inej bane. Takže zase natočím. Takže to pôjdeme na Vricko. No, takže tam niečo odveziem. A v stredu je to prekvapenie. Takže uvidíme. Hádam sa tam v stredu dostaneme, niečo z toho hádam natočím. A ukážem karty. Takže ale asi už veľa chalanov na to prišlo a veľa chalanov na to prišlo už dávno. Ja som nad tým rozmýšľal už minulý rok, ale čo už som kúpil auto a už som to potom neriešil, takže ale teraz to dáva úplný zmysel a čo neznášam v živote je byrokracia. A to, že vy chcete robiť a vlastne sa stane z vás nie akože človek, ktorý chce tvoriť, ale zavrú vás do papierov a do nezmyslov a neviem do čoho. Takže teraz to bude zaujímavé, lebo idem na dvojke. Dobre. Tak toto je 262. Tak môžeme pozrieť aj váhu, ale mne sa zdá, že toto má skoro 5 tón sa mi zdá, že tento šmíkač a zodvihne 1700 kg, takže ako toto už nemá problém voziť palety a tak, mal som ten menší a ten s tým mal totálne problémy. Takže už sme tu na pekne zahalené okno, ale aj toto je život strojníka. No, ja som to tu už ráno troška rozbombardoval, doviezol som si sem 04, ale dosť tu máme tých kociek. No, a tu je naša stavba. Dobre, idem to popresúvať a ideme makať. No, už robíme. Spodok si zarovnávame. Duško doriedil. Takže prvá rada ustaviť. My to robíme s betónom, nech je to tvrdé. Takže nás dneska čaká strašná zima. Fest, fúka. Ale dáme to dneska, takže natočíme zase, keď niečo už budeme mať. No, Dušo už vrtá a už ťaháme. Takže dneska to klepneme. Mašinka pomáha, tak si to budem posúvať postupne. No, sa tu smejeme, že sme začali miešať a takto, jeden deň vo Volve a potom v Arechu, či to vidno, v Arešku a poďme. A varila myšička kašičku, však? Komu dala? Čo? Radšej lžička medu ako varecha hovan. No, 14:20 a plot hotový. Takže už Dušo len domieša. Upratané máme. Duško domieša. A tak to natočíme odtiaľto. A plot hotový. Takže pohodička. Máme štvrtok. Týždeň ubehol ako voda. Točil som pondelok a útorok som vozil, pršalo, snežilo, strašná zima. Ale netočil som. V stredu som bol vybavovať, čo sa týka nejakých zmien, ale to
sa natočí, až keď sa to uskutoční, ako všetko v živote. A dneska máme ten štvrtok, tak idem ešte posledný deň, lebo zajtra máme Veľký piatok, tak idem dneska povoziť z bane. A toto máme druhú baňu Bricko. A tu som netočil zase z Martina, tu už točím od kláštora, točím vlastne. Toto je veľmi pekná cesta. Takže odtiaľto si to natočíme po baňu a... Takže tak, no, ideme sviatkovať. No, na útorok už máme plán, ideme zákazníkovi, čo sme mu už robili, nás poprosil spraviť dlažbu na terase. Nejakí majstri tam robili, ale sa to nejako nedokončilo, nezvládli to, alebo už proste mali iné veci na starosti. Tak ideme mu tam dať dlažbu, takže v pondelok budem klepať a potom začne taký hektický týždeň, kde vlastne ideme k zákazníkovi mu dorobiť pod nejaký altánok alebo čo, po to zámkovú. Takže tam budú malé stroje, malý nakladač Bobcat, tak s tým budem tam robiť, vyvážať. Spravíme rýchlo obrubníky, zámkovú a presunieme sa na vstup na jeden pozemok, kde ideme spraviť betón a žľaby, nejaké zatrávňováky. Tak to by bol celý týždeň. Vlastne keď ešte rozmýšľam, zajtra je vlastne ten piatok, ja budem čistiť stroj na predaj. Takže vlastne ešte by som ho mohol natočiť, hej. Dobre, tak ja ešte natočím vlastne, ešte asi traktor bager natočím. Idem ho vyčistiť, poupratovať a pôjde na predaj. Tak, ešte ten týždeň ho budem potrebovať na to zabetonovanie. Ale ono, kým sa to predá, alebo tak tam je vždycky nejaký ten čas, že ešte ho môžem používať, ale chcem ho mať už taký akože očistený a taký už pekný. Aj ho nafotím, možno na bazož, alebo ešte nejakí ľudia majú o ňoho záujem, tak uvidíme. Uvidíme, čo sa bude diať. Dneska je menej aut, lebo sú už prázdniny, takže už je taký väčší kľud dneska, čo je super. Ako môžem sa len vrátiť tomu, čo som bol včera vybavovať, mám akože super dojmy z toho. Rozhodol som sa hodne narýchlo, ako vždycky ja. Všetko sa deje strašne rýchlo, lebo deje sa to behom 2 týždňov, mením veľa vecí. Ale bol som včera si to poskúšať po prvýkrát v živote a som veľmi som spokojný. Perfektné. Takže máte sa na čo tešiť potom a hlavne je dôležité, že mne sa to páči. A zase hovorím, niektorí to už majú, chalani, ja som už rozmýšľal minulý rok nad tým, ale teraz mi to dalo totálny zmysel a idem do toho na 100%, takže paráda. Takže som taký akože super, ešte to všetko spraviť, dotiahnuť to do konca, ale ďalšie výzvy. No a dneska otočím nejaké 4 fúry, 4 spravím, tu máme nejakých 27 km, nejakých 54, tak čo spravím nejakých 216, no to proste do 220 km dneska spravím. Takže sa dneska povozíme. Ale hovorím, toto je pekná cesta. Ako... Dobre, ja vlastne keď naložím, ďakujem novým odberateľom. Ďakujem za lajky, ďakujem za komentáre. Sú tam aj komentárov veľa, len teraz som to tak riešim tú inú vec, tak troška som to čítal v pondelok. Bol tam aj nejaký komentár, ale môžem asi odpovedať aj z Facebooku, aj z TikToku, aj z Instagramu, aj zo všetkého, lebo sa mi to troška mieša. Tak
tam aj mi písal, že keby som spoznal Mekalak, ja nepoznám všetky stroje sveta, hej, ale každý stroj, hovorím, je pre niečo vyrobený. Pre niečo to niekto vyrobil, pre nejaký účel, hej. A ja mám kolesovku, na ktorú som zvyknutý, hej, na to Volvo je perfektné váhovo, dostupnosťou, všetko. Ale chalani, čo majú napríklad tie Mekalaky, nikdy som v tom nesedel a ani v tom sedieť už nebudem určite, lebo ako ja už za ten svoj čas som vymenil toľko strojov, že ako nemám už na to chlapi ani chuť, ani energiu. Som prelomil polstoročie, ešte nie, ale tohto roku, hej, a stačí. Ako stačí. Naozaj, už toto, čo mám, je dobré, vyskladal som to, naozaj je to kopec energie, čo sa týka aj to Volvo spraviť, aj sa tomu venovať. Je tam kopec vychytáviek v tom Volve, ešte sa teraz polepí, urobia sa na ňom nové svetla, to ma ešte čaká, hej, ešte kopec takých úprav, hej, čo sa týka. Je už za tým vlečka, je tam všetko spravené, takže, ale chalani, čo majú Mekalak, je to super, ak sa ten stroj páči a sú s ním spokojní, to je najdôležitejšie, keď ste s tým strojom spokojní vy. Vy nekupujete stroje preto, aby bol spokojný s tým niekto iný, to je jedna vec. Hej. Takže aj všetci, čo majú svoje stroje, či sú to GCB, či je to Takeuchi, Tekuchi, ja neviem, jak sa to volá, proste je to super. Kuboty, keď niekto má, alebo iné bagre a je s tým spokojný a má to vychytané, tak je to super. Dôležité, že vám to vyhovuje ten stroj, takže to je najdôležitejšie. Čo sa týka napríklad tohto, čo som si tak teraz spomenul, musím vlastne, čo sa týka toho, prelomiť tých 1000 odberateľov, aby sa to začal ten kanál posúvať ďalej a medzi iných divákov a aby vlastne aj tie témy začínali nejaké, lebo keď sa to troška rozrastie, tak tých tém bude asi viacej, aj viacej ľudí sa tam bude pýtať na určité veci, ktoré ich zaujímajú z tohto prostredia a životu. Ja som človek, ktorý už prešiel určitými povolaniami, je to v živote hodne dôležité pre každého aj mladého človeka prejsť si nejakými povolaniami a nadobudnúť tie skúsenosti aj z iných týchto. Ja som napríklad robil domy znútra, obkladal som, krovy sme robili, hej, proste kopec vecí, čo sa týka tohto, zváram, hej, robím kovobrvackú prácu. A keď aj na tej stavbe robím teraz vlastne, že vonka, to exteriér, tak viem pochopiť tých ľudí, čo potrebujú, keď robia dnuka, hej, že potrebujú prístupovú cestu, potrebujú tam zaparkovať tie autá, väčšinou sa to snažím. Veľa majiteľov to nechce, jasne nechce vrážať tam, dávať cesty a tak, ale ja väčšinou im to nejako spravím, aby tí majstri sa tam dostali, oni majú dodávky, majú nejaké vybavenie a nebudú chodiť tam po blate a väčšinou sa tam stretne viacej majstrov, lebo majiteľovi to je úplne jedno. Keby vás tam mohol do toho domu natlačiť aj 3 party, tak vás tam natlačí a potom tá robota proste nejde tak dobre. Takže to sú tiež také, ako viem to pochopiť tých chalanov a väčšinou som sa s nimi skamarátim, lebo vieme si tak navzájom aj pomôcť. Ja tiež niekedy potrebujem preparkovať to auto, lebo s tým strojom sa tam musíte pohybovať a keď máte dávať, ja neviem, 6 hodín pozor na nejaké auto v kuse, tak raz vám môže trošku, akože sa nebudete sústrediť tých 6 hodín v kuse a troška takým traktorbágrom lyžicovo škrábnete a je problém, lebo to je totálny problém. Tak dáme koruny ako zálohu, aby sme mohli voziť.
Pôjdeme v kľude, dá sa odviezť aj 5 fúr, ale odvezieme v kľude 4, úplne pijanko, nemáme sa kde ponáhľať, takže tento piesok nám tu neutečie nikam. Jediné, čo nám utečie, sú ceny, ktoré sú dnes a už nebudú platiť zajtra, lebo je to niečo ako kedysi ešte za komunistov, keď sa povedalo, že nie sú vajcia a vajcia boli a potom sa zdvihla cena. To je niečo podobné s touto naftou a tak. Proste tých ľudí chcú oni mýliť a mutiť tieto vody a aby vy ste boli vlastne spokojní s týmto životom, ktorý vám oni akože naordinovali. Takže vlastne asi takto to funguje, ale neviem, ak to niekto nepochopil v živote a je tu tiež toľko rokov ako ja, tak je to smutné. Jedine, čo môžem povedať, 15 rokov nepozerám televízor, vôbec ma to nezaujíma, je to stále o tom istom, nič nezmeníte, je toto Mexiko, tak proste len žite svoj život, už ako bude, vy to neovplyvníte. A musíte sa sústrediť na seba, na svoju rodinu, nič vám nezostane, pomôžete si len sami, nikto iný vám nepomôže, nikto. A keď čakáte na nejakú pomoc, tak nepríde. To je len také zase mimo politické vyjadrenie, ktoré v rýchlosti viem povedať zo svojich skúseností, lebo človek, každý, ktorý už dovršil nejaký vek, môže povedať, že má nejaké skúsenosti a ja už ich mám na rozdávanie, ale na čo by som vás tým mútil, každý si s tým musí prejsť sám a dospieť k svojmu životnému rozhodnutiu. Tak to je v skratke. No, ešte k tým vyjadreniam. Normálne mi sa hlava varí, rozmýšľam, že čo som tam čítal, lebo včera som nasával úplne brutálne informácie iné a celý ten svoj život, tiež aj toto, čo som ja vybudoval, teraz troška presýpam na iný level, ale o tom je podnikanie, dokázať sa prispôsobiť, dokázať vlastne improvizovať, dokázať meniť, to je tá logistika, ktorú vy musíte zvládať a musíte ju zvládať tak, že nesmiete čakať do poslednej chvíle. A podnikanie je riskovanie, to je totálny risk. A v podnikaní kto ide, alebo títo mladší chalani, ktorí idú podnikať, pôjdete hore, dole. To je, už sa vám zdá, že je všetko perfektne a príde proste, vždy treba s tým rátať, proste, že nebude to stále. Áno, sú možno šťastní chalani, ktorí stále idú hore, alebo stále idú po nejakej vojne perfektné, takže palec hore, niekomu to vyjde a ja som išiel hore, dole, bolo perfektné časy a bolo veľmi zle, rozhodnete, je to o rozhodovaní, či pôjdete doľava alebo doprava, aj v sebe máte nejakú tú cestu, alebo aj niekto vám tú cestu troška tak ukáže a vy sa po nej pustíte a nakoniec prídete na to, že to je zlá cesta. Takže ako sa hovorí, cestu v lese si musíte vyšlapať sám. Takže tak, a nájsť na konci svetlo. No. Odpovedal som asi na všetky tieto. Ale vlastne ako pôjde aj robota, bude viacej tej roboty a dám však, lebo máme teraz také kadejaké obdobie divoké, čo sa týka tiež hore-dole, turbulencia ako furt. Tak budem sa snažiť vyjadrovať aj v tých, že odpíšem, ale keď z leta alebo tak, že keď mám strašne veľa roboty a samozrejme, že je vonka skoro, ja neviem, 35 stupňov, tak príjete domov zbytý ako pes. Takže väčšinou možno sa budem vyjadrovať potom v komentoch, sa snažiť odpovedať viacerým, lebo možno tie témy ľudia aj dvaja, traja povedia to isté, tak ja sa vyjadrím k tomu aj v komentoch, čo bude pre mňa jednoduchšie a zase to tam môžeme prebrať. Preto ten kanál sa robí aktuálne týždeň po týždni to budem robiť, lebo viac sa mi to takto páči a vlastne žijeme v tej realite, nežijeme, že ja točím a potom to vydávam. Žijeme normálne v realite, je to týždeň, ako v tom týždni sa to bude vždy vydávať, takže čo uvidíte vlastne v nedeľu, tak to uvidíte vlastne ako ten týždeň. Takže je to aktuálne a zase ja viem si to pondelok, utorok pozrieť komenty a na ne kľudne odpovedať.
Mrzí ma len to, že som si nezapamätal všetky, ale hovorím, troška sa mi teraz mení. Tie veci na firme, chcem ich zmeniť, tak hovorím, som si ich mal prečítať, hej, to je, myslel som si, že si ich pamätal, ale nepamätal. Ale písal mi napríklad včera, mi písal taký, ja väčšinou vám budem asi týkať, lebo ja každému týkam stavbarčine, neznášam toto vykanie a odnikanie a neviem, čo toto vymyslel akože. Je to strašne tiež taká medzi ľuďmi obrovská bariéra. Páči sa mi chodiť do Poľska, lebo tam si všetci týkajú a nič na tom není, a je to perfektné. Takže nerozumiem tiež prečo sa robia bariéry medzi ľuďmi, lebo asi to niekto potrebuje sa niekam vyvyšovať. Tak písal mi kamarát, už kamarát tiež z branže, má zlomenú nohu alebo niečo, mal nejakú ortézu. Takže ho pozdravujem tiež týmto, nech sa rýchlo uzdraví. Není na zdravie, sa hovorí. A tak pozerá videa, takže keď niekto píše aj na Instagram, aj na TikTok alebo kde. Tam hej, napríklad bol ten traktor bagger, kde som veľa ľudí to na TikToku nepochopilo. Ja som myslel, že kto má taký traktor bagger s pojazdom dopredu, dozadu, lebo nevidel som to nikde na videách, nikto to nedával ešte. Dáva to teraz napríklad, GCB to dáva akože novinku, kde ja to už mám asi 4 roky v traktor bagri, hej. Teraz oni to predstavujú, takže ja už 4 roky s tým robím. Tak iba preto, že ja som to teraz vydal, ale ja 4 roky už na takom traktor bagri robím, ktorým chodím dopredu, dozadu a zozadu ovládam prednú lyžicu, nakladám, robím, hej, že netočil som to, mám aj dron, hej, ale nemám ako fakt čas akože na to. Potreboval by som zase nejakého jedného človeka, ktorý by to točil, ale to sa nedá. To musí sa robiť sám, vy viete, ja viem, čo mám točiť, ja viem, čo chcem natočiť a už sme to raz skúšali, tie prvé videá, ktoré sú na YouTube, tak to sme robili dvaja a nebolo to dobré, na určitý čas som s tým prestal, začal som robiť ten TikTok, lebo to ma bavilo. Aj Facebook, to ma bavilo, boli to také rýchle videá, ale tie videá nedávajú tú podstatu tomu sledujúcemu, lebo ja rád pozerám ľudí, ktorí aj niečo o tom rozprávajú, hej, niečo pokecajú o tej robote alebo o tom celom živote, hej, že to také zaujímavé. Tak prešiel som vlastne k týmto videám a preto chcem robiť teraz vlastne tento YouTube a chcem ho robiť takto, že hovorené slovo, takto si pokecať, alebo väčšinou robíte sám, hej. Tak toto môžeme zdieľať spolu. Takže teraz sme v kláštore. Tam vlastne ako je na to Vricko sme išli, to som vám aj zabudol povedať. Kto to nepozná, tak tam prejdete vlastne akože na Prievidzu, hej. Krásna cesta, to bola stará cesta, to na Prievidzu a je to krásna, nádherná cesta. Či na bicykel, či na motorku, hociakého druhu, aj na aute, hej, že sa tam zastaviť, tak veľmi pekná cesta. No už ideme uberať, lebo už mi začína byť teplo. Takže to k tomu. Dneska prázdniny majú deti, takže dúfam, že bude hádam kľud na ceste, nebude kolóna zase do Martina.
pomaličky vyjdem na už cestu na Príbovce. To už je taká hlavná cesta, by som povedal, alebo aj druhá trieda cesty, ale je to už cesta na Prievidzu. A máme krásne, akože tie oblaky sú nádherné teraz. No, môžeme ísť na to, otvoríme si. No, nasypeme pekne. Dal som dozadu tedy polepiť tú reklamu. Auto je špinavé z útorka. To bola totálna lejavica. Takže vozíme 04. Tu som vozil už útorok túto. A hovorí sa, čo je doma, to sa počíta. Už to vyklopím takto. Dobre, super, musím potiahnuť. No, ešte môžem natočiť. Dá si vlastne bočnicu si troška takto vyklopím. A toto si musíš očistiť, aj vždy. Keď sa ti to natlačí, tak toto vyzerá v korbe. No, to vygabe hráz. Hej, na to je dobrý ten ovládač. Si to stlačíš ešte raz. Pozrieš, teraz si vyčistíš tieto brany. Hej. No. A vlastne musíš to mať čisté. Toto si položím zatiaľ sem, vyskúšam si to ešte raz. Paráda, už to tam ťuklo. No a teraz si to dám dole. Takže takto si to spravíš. Či prší, sneží, vynieš von. Pekne ti kľúbka na nohy. Ale dneska to je lepšie, lebo svieti slniečko, takže je to fajn. Je to taká dovolenka. V útorok to už bolo taký vždycky menší boj. Nesmiem zabudnúť si tam túto, aby som sa nepohol a nikde ho nestratil. Dobre. No. Zavrieme, pekne buchne a máme to. Zobereme. Odložíme sem do rezervy, takto si to tu vozím a je to. Všetko máme. Takže ideme ďalej. Tak máme sobotu. Som na firme. Ukážem vám, čo idem robiť. Tu som si už upratal 4.8. A tu sú Lego formy, dám ich dneska dole, ale tu som si narysoval už ako bude tu na také účko, spravím, kde vlastne budem vychádzať so šmíkačom, potom to natočíme, keď to už bude hotové. Tu je 04, tu upracem na kopu. Toto použijem vlastne sem a urobím takú nájazdovú rampu, ktorá vlastne bude slúžiť kvôli šmíkaču, lebo keď si pozriete šmíkač a traktor bagger, aký je rozdiel, ale ten šmíkač je vlastne dosilný a miešačku na to prevarím na šmíkača. Mám aj malú, 300 litrovú, toto je 600 litrová miešačka a tu prevarím, odpálim tieto uchyty a prevarím ho na šmíkača, len tým pádom, že budeme to nakladať na vlečku, tak tým by ten šmíkač nedokázal tú miešačku nepreklopiť tak hlboko. Takže urobím si takú rampu, tu na vlastne zastanem a naložím to. Keď budem miešať volvom, hej,
to je vlastne táto miešačka, tak nie je potrebné. Táto malá miešačka dokáže ju vlastne obsluhovať, čo sa týka od traktorbagru, lebo je to uchyt 45, tak ju dokáže obsluhovať všetky vlastne 3 stroje. Ale ako traktorbager idem predať, tak tým pádom bude šmykač a zostane mi 305 a zostane mi traktorbager, ale keby som, teda traktorbager, bože, Volvo, takto si to prechytím. Toto je 600 tiež miešačka, keď budem miešať, keď budem mať doma Volvo, tak namiešam vlastne čo sa týka tým, no a zostane malinký bager, 27 na TikTok. Vyjadrenie, čo sa týka tých strojov, a tak som myslel, že kto má takýto traktorbager a tak, ale vyjadrím sa aj tu na. Môžem sa dať takto, ako aby bolo vidno tekaty, že ja už asi od nejakých 6 rokov, čo ma priviedol otec k šoferovaniu a bol to profesionálny vodič. Preto som aj natočil teraz, išiel traktor z družstva, takže my sme bývali tu na a vedľa nás je družstvo, kde som takisto vyrastol a pozdravujem všetkých chlapov z družstva. Aj tí už, čo sú tam neni, lebo kedysi tam asi pracovalo 150 ľudí, dneska tam pracuje, ja neviem, 10-15 ľudí proste. A v stavbárčine som tu vyrastol, akože na dedine, keď ste, tak robíte čo sa týka, v tej dedine sa vždy niečo stáva, ako u nás napríklad tribúna sa stávala, tak sme tam kedysi makávali s Vladom. Tiež ho pozdravujem. Ale proste chcem sa k tomu vrátiť, že čo sa stalo v tejto dobe s ľuďmi alebo s majstrami, keď majstra hejtuje alebo proste mu dáva nejakú sodu. Že čo sa stalo? Kedysi, keď som bol chalan, tak som bol šťastný, že môžem sedieť medzi chlapmi na družstve a že ma zobrali medzi seba. Že proste tí chlapi, boli to naozaj chlapi. A keď ste tam boli, tak vás pustili medzi seba a mohli ste tam sedieť a bol som šťastný, že tam môžem pracovať zadarmo a mal som nejaké skúsenosti a nejaké veci. Takže a teraz každého proste sa snaží nejako, nie že podporiť. Každý sa učí, každý začína, tak každý má nejaký iný stroj, každý má nejakú inú tú technológiu na tú prácu svoju, veď preto sme iní. Preto sa všetko toto vymyslelo okolo nás. Tak ja nerozumiem tejto dobe, že čo sa to deje s ľuďmi. Keď sa niečo stane a budeme stať vedľa seba a budeme musieť bojovať za toto Slovensko, tak to tiež budeme bojovať proti sebe? Či budeme držať spolu? Chlapi, zamyslite sa nad sebou, ako nad to, čo robíte. Ja nesnažím sa nikoho hejtovať, nikoho na nič upozorňovať. Každý má svoj život, každý má svoje veci, ale je to doba na zamyslenie. Tak k tomuto sa takto vyjadrím. Ja neviem, čo k tomu mám viac povedať, lebo je to smutné. Jedine, čo sa týka asi hokeja, kedy sa ľudia tak dajú celkom akože spolu, že začnú spolu tak akože fandiť, ale to nie je len o hokeji. To je o bežnom živote. A ja som si napríklad na tieto stroje zarobil týmito rukami. Ja som nedostal nič od nikoho. A prečo by som neukázal to, čo som dokázal? Možno to natkne mladších chalanov ísť do tejto branže, lebo my dneska nemáme ľudí, mladých už vôbec nie. Takže preto sa robia aj tieto videá kvôli firme, kvôli tomu rozvoju. Ale kľudne chalani, dávajte kľudne videá, ja si ich rád pozerám, ja si to pozriem o tom, čo robíte, ale ja nikoho nehejtujem. Asi sa mi trocha trasú ruky, lebo tiež chudnem a cvičím a teraz som skakal na švihadle, tak nedokážem ani normálne ten telefon držať, takže asi som si vybral zlú dobu na točenie
tak proste musím tiež zhodiť nejaké kila dole, lebo nie je to dobré. Hej, tento životný štýl stavbárov je katastrofálny, lebo robíte do 5. do 6. potom príjete domov a vybielite ladničku, takže veľa asi chalanov to pozná, takže už sa tomuto stránim a vyhýbam sa takémuto životnému štýlu, tak snažím sa niečo aj pre seba robiť konečne a nie len pre firmu a pre tieto stroje. Preto zmenšujem vozový park, čo sa týka týchto strojov. Takže dneska spravíme toto, iba také malé vyjadrenie iba k tomu, že už ja mám to polstoročie skoro za sebou, tak chlapci, začneme trocha držať spolu a začneme sa troška ako chovať k sebe troška z úctou a aj k tým novým, aj mladým, aj ku starším mať nejakú úctu. Ja som tu neprišiel nič ani kázať, ani nie som ani, že by som chcel, akože aby sme sa tu na všetci objímali niekde na pumpe a tak, to nechcem. Akože takto to, aby to niekto pochopil. Ale troška úcty sa patrí. Už normálne nedokážem ten telefón držať, takže natočím potom to, čo spravím. No, OK, natočíme si, dáme tieto formy dole, ktoré sa dajú. Hop. No. Máme aj kolesovku pre niektorých. A začína sezóna foriem. Tieto formy som kupoval ako nové. Nie použité ako nové. Sú to troška si musím zvyknúť, teraz som robil v Traktor Bagri, takže ...180, 60 na 60, hej. Dám ho sem. Dať kolesovku s hlavou, kde máš celkové vybavenie. No. Skúsim si to nejako, čakaj. Aj to nejako divne to mám teraz daté, ale nevadí. Počkaj, tu by sa to možno dalo nabrať. Si to doštolujeme. No, výhodou týchto originál kliešti je to, že oni sa vlastne zamknú, takže nemusíš niečo k nim behať. No. No, som sám, takže ale asi nejako ide to na koľko, počkaj, je to medzi. Dobre, musím si spomenúť teraz, som ich neukladal dlhšie, ale no, dobre, super. S touto som to ešte nedvíhal, s týmto bagrom. Dáme si to pre istotu bližšie.
počkať, kým sa to troška ustáli. Skúsiť si to zaprieť jemne rohom. Tak. Treba mať aj kúsok šťastia, keď to dáva, že teraz keď som tu sám, aby sa mi tam skaly nedali do toho, ale dobre, keď nič, tak si to prechytím opačne, lebo mám ho teraz datý zle. Dáme si ho takto na túto stranu viacej sem. Je to trpezlivosť iba, nič viac. Kľude. No a teraz by to malo byť už troška opačnejšie. Dobre, už je to aj zrovnané. No. Dobre. Tu si ho doštelujeme. Naprav sa. Super. Uvidíme, nechce sa mi stále vystupovať. Pôjde to? Pôjde asi, dobre. Dobre. OK, uvidíme. Ešte z plotu sa nám to tam zapotrošilo. Ešte kúlinček vidím, že tam je taký. Dobre, už to zase preháňame ako vždy. Dobre. No čo? Zapadneš či nezapadneš? Áno, zapadne. Je to troška nakrivo, uvidíme, čo sa bude diať. Ešte teraz sú odomknuté, zamkneme, hop. Troška hop, hop. Je to OK. Nechce mi to tam preskočiť cez tie dve, ale tak už dobre, keď nechceš, tak nechceš. Musíme robiť.
počkáme na vhodný okamih. Prestal fúkať vietor. No, a preto sa to volá Lego, lebo takto to ide, no. Uvidím, keď sa ešte pozriem z tej druhej strany, že ako to mám do kríla, ale v pohode. No si mala vydržať ako chvíľku, ako... Teraz by to bolo, je to jedno. Počkaj, dáme si takto, toho slimáka, čo som tedy hovoril, som nevedel, ale som to tam napísal. Ideme sa pozrieť, ako som to dal krivo. Robia dvaja, tak je to lepšie, no. Ale dobre, super, spokojnosť, dobre, môže byť. Jaká tarantula je na tom spodku. To nie je pre tých, čo sa boja pavúkov. Vidno ju tam v tom rošteku, ale tá sa vykrmila. Ale pávok je šťastie, takže pavúčika necháme pekne. Sa zase veľa ide rozbehnúť, chalan, dobre. Tento nabral iné bomby. No, troška to musíme pribrzdiť. Teraz nám treba trocha šťastia. Tak. Teraz, že by prišlo. Ty pána, ale mašteluje tá het. No. Nemôže s tým moc, to si to podložie rozhýbeš a potom bude z toho troška problém, ale no, dobre. Tak, či je toto rovno, tak to neviem. Dobre, idem pre ďalšiu, dáme si toho vytnačku, pozriem sa z tejto strany, to budem vidieť lepšie. Až. No, celkom fajn. Skúsim to položiť odtiaľto a tak ponaprávať. Takto dobre. Ešte by som potreboval viac ísť do rovna. No.
nepojde. Si Krista ti tam. Sme ďaleko. Dáme si radlicu. Už ma položilo. Poď. Skúša. Dobre. No, budem musieť ich ponapravať. Aj pozrieť sa na tú druhú stranu, si to pozrovnávam teraz. Si to dáme troška takto lepšie, nebudeme riskovať, že nám spadnú tie kliešte. Celkom fajn. Toto je výhoda kolesoviek už takýchto väčších, že on ti tú kocku dvojtónovú potlačí. Aj väžou, že už troška prehnali, ale v pohode. Musím troška zarovnať, ale ona môže byť troška viacej aj do šikma, lebo aby nevytlačala potom. S tým sa už treba pohrať. Myslím si, že ten zadok je troška mimo. Asi takto, no. Pozrieme sa dozadu. Myslím, že celkom fajn, je to dobré. No, postúpili sme do druhého kola. Chvíľku som netočil, lebo som si to zrovnával a ideme ďalej. Celkom dobré. No, veľa trpezlivosti. To treba, keď nemáš jedného. To budeme brať troška do šikma, lebo aj keď ju tam budem ukladať, tak to bude, sa to tam zle dáva. Musíme dať, super. Ide to perfektne. Takže spokojnosť, dobre. Ešte do toho fúka aj trocha vietor, normálne tie kocky. Ešte ich normálne ten vietor ich trocha. Tam sa takto zastaví, ako že čo ďalej. To je krajšie, no nevadí. Dobre. Dáme náraz Titaniku. Ty koký. To bude Amerika. Dobre.
Ešte jeden náraz dáme a no, dievča, netoď sa, prosím ťa. No, to bola moja chyba. Sa mi za tú stranu, nevidím dobre na túto stranu, mal som sa dať inakšie, moja chyba. Čiernu som kocku rozbil, ale už je to úplne teraz jedno. Je to masaker. Dobre. Ja to potom popotláčam trošku. Dobre, už pôjdeme z druhej strany to dávať. Som z druhej strany teraz. Vidíme. Lebo riskujem, nemám radlicu vpredu. Skúsim to popritláčať bagrom. Na to trocha. A mala by tá byť táto, sa mi zdá. Dobre. Dobrovoľne na silu sa tomu hovorí. Takto. Celkom fajn. A to drží. Celkom pekne zrovnalo. Okay. No, posledná kocka a účko mám hotové a už ho naveziem iba bordelom s traktor bagrom, upracujem tieto kopy, urobím sem cestu, ale to už budem robiť asi zajtra. To bude nedeľa vlastne. Ešte niečo povozím, tak niečo natočím, koľko spravím, toľko. A potom budem musieť už urobiť video. Dostrihať tieto časti. No, troška som prispal teraz, v pohode. No, tak budeme to musieť urobiť takto. No, potom sa mi to tu točí 2 hodiny. Sadol ako rydná šerbel sa hovorí, takže takto vám to ukážem, toto je vlastne to účko. Hej. Naplním ho, vlastne urobím si takú nájazdovú rampu s tým šmíkačom, hej, aby som mohol tam vybehnúť. Čas ukáže, či to bude dobré alebo zlé, ale tak to je najmenej spraviť, keď máte bagre a hádam, to bude dobré. Keď nie, zase rozobereme. A tak. Človek sa učí tým, čo robí a keď to nebudeš robiť, tak nebudeš vedieť, či to bude fungovať. Takže asi tak. A ukážem vám tu ešte upracujem 4/8, takto upratujem.
Takže musím to tu poupratovať celé, takže dáme si to takto. Troška to prehodíme cez vrch, takže takto do neba vyjde ten traktor báger, nemá problém ani po 4.8 behať. No, tu vám ukážem, už som tam nahádzal do toho účka bordel. Perfektné, takže spokojnosť veľká. No teraz si budem musieť cúvnuť, lebo som vám to ukázal a už som sa dostal mimo svojej trasy. No, dával som včera video, predtým som dával videa na TikTok s tým traktor bagrom, bolo tam veľa hejtov a tak. Ja som to už vlastne aj dával teraz, keď som dával to vyjadrenie, keď som behal tu na podvore. Nie tak čas rýchlo beží, že aj normálne zabudnem. Ale chcem iba k tomu povedať, že dneska som dával video, čo sa týka vyjadrenie a naozaj dneska mi písalo veľa ľudí pozitívne a aj profesionáli chalani. Volal mi dokonca, som mal telefonát Pepaščiek, kde sme už kamaráti. Doteraz sme sa nepoznali a tieto videá majú vlastne aj ten účel, že sa tu stretnú tí ľudia, ktorých to naozaj baví a fandia tomuto a páči sa im to. A potom mi písal človek, ktorý robí 10 rokov vo Švédsku a Norsku, ktorý to tam pozná a bez toho, aby ste mali takýto bager vybavený, tak už nedostanete zákazku, žiadnu. Musíte mať proste ten stroj vybavený. Tam je to aj v tom vyjadrení, je tam aj, sme si tam písali, tak tam to nájdete, keď budete chceť, si tam môžete pozrieť, na TikToku to je. Takže od profesionála zo Švédska, zo škandinávskych krajín, kde už je to bežná vec, ako aj kontajnery, tam to majú proste všetci. Tak veľmi pozitívny dneska deň, hej, čo sa týka tejto soboty a naozaj mňa toto baví a mňa akože ani tie komenty tých ľudí, tie negatívne ako vôbec nejako neznervozňujú. Ja idem si svojou cestou a by som to nevybudoval ako túto čas, ale tam veľa ľudí písalo, že čo a na hodinu, my nerobíme na hodiny. My dáme zákazníkovi, ja dávam zákazníkovi celkovú cenu na zákazku a tá sa neupravuje. Je to proste na tom, aký si majster a ako to vieš naceniť. Takže ja keď tú zákazku nacením, tak cena sa už neupravuje. Tak to aj zákazníci, ktorí ma poznajú, vedia. Jedine sa to upravuje podľa metrov, keď sa pridávajú metre. Ale nie, čo sa dohodneme. A čo tam už proste sa udeje na tej zákazke, tak ja už sa to nemení. Je to len buď tvoja skúsenosť, ale nezaťažuje s tým zákazníka. Ona to není zvedavý, on si zavolal majstra, ktorý niečo vie a to sa týka aj iných odvetví, ktoré sú, že ten majster by mal vedieť, koľko tam stráví času, koľko mu to trvá a proste tak to je. Takže my máme robotu, robíme robotu pre ľudí, ktorí chcú tú robotu odviesť dobre, chcú ju mať spravenú a chodia do svojej roboty a nemusia sa na nás tam pozerať a kontrolovať nás. My všetko točíme, dávame k tomu vlastne fotky, videá, všetko, čo sa spraví. Keď je tam zákazník, mne to nevadí, ja som len rád, keď je to investor, ktorý tam môže pri mne stať, môžeme to celé spolu preberať a je to super, akože mne toto vôbec ako nevadí ako človekovi, mám to rád. Všetko sa vyrieši hneď a zákazník je tým pádom spokojný. No, takže to je len k tomuto, že keď si majster, máš vedieť, koľko tá robota ti bude trvať. A preto ja používam stroje, čo sa týka výkonných strojov. Bez uzavierky, hore 4.8, pekné. Takže super. No, keď si nanosíš takto, počkaj, ako to je. Ja to ešte aj bagrom, lebo tam už ten kontajner by som to tlačil asi na cestu. Ja si to aj kolesovkou ešte dorobím. Ideme zobrať bordel.
Ja zo zákaziek vozím si sem proste tento, potom to zrecyklujem a použijem to vždy na pocípky. Toto je konkrétne z takého starého domu napríklad táto časť, čo je brutálne ekologická, hej. Až brutálne ekologická, lebo tu je fakt tu v skali nejaká hlina, čo tam ľudia vyhadzovali kedysi, hej, takže perfektný matroš. No a ja si to teraz tu vyvozím, spravím, upraceme ešte tú 04 zajtra, to už vo videu bude možno, už ja to len ukážem, ako to bude hotové. Nechcem moc kecať, aby to video nebolo moc dlhé. Ono veľa vecí sa dá natočiť, ale tie videá by boli koľko dlhé, keď my robíme, ja neviem, od 7. do 5. do 6. niekedy do 7. Tak tie videá by museli byť aké dlhé. Proste to sa tam nedá dostať, všetky to, čo my robíme, hej. Nedá sa to tam proste dať. Takže, no je tu ešte tu pôjde riadne matrošu. To tam vyvozím ešte 2 kopy také, no. Tam ešte pôjde zo 40 tón. Ešte to zažehliť. Hlínu mám už tam pozakrývanú vzadu, čo som navozil, treba ju osievať. Takže kopec osievania zase. A to je ten čas, ktorý vy si musíte doma robiť domáce úlohy. Tak ako deti si robia domáce úlohy, ja si musím na firme stále robiť domáce úlohy, nepretržite. Takže keď chcete mať alebo chcete zarábať, kopec tých si robím doma. Ako aj materiál treba mať nejaký, už mám doma, hej, že už tu je kopec materiálu, ktorý ja dokážem pre zákazníka hneď použiť v tom momente, ako mi zavolá. Tak sa podniká. No. Musíš byť pripravený, takisto ako na všetko. Na celý život sa musíš pripraviť dopredu. Predvídať, čo sa bude diať, čo potrebuješ. No, a keď robíš v nejakom remesle v tomto, tak asi vieš, že potrebuješ obrubníky, nejakú zámkovú, nejakú 4/8. No tu som to už troška aj presypal. Viem tomu sa z tejto strany, už som sa nepozrel dobre, no. Takže tak. Lebo keď sem tu parkovať v Lečku, tak už som to, no vidíš, aký som bol moc aktívny a už som to tu sypal tahet. Dobre, budem to musieť, už to budem musieť potom poupratovať. Takže už som to troška moc nasypal, no. Ale dobre, ja to kolesovko povyhadzujem hore. No, tak takto to natočím. Účko mám spravené. Takže ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Držte sa. Ahojte, čaute.